Dobrý deň, moje meno je Tomáš Srnka a chvíľku sa porozprávame o VPS Free.cz, čo sú Linuxové servery od neziskovky, ktoré fungujú takým iným spôsobom, boli založené iným spôsobom, ako sú komerčné projekty a prinášajú niektoré veci, ktoré si myslím, že žiaden komerčný poskytovateľ v Čechách alebo na Slovensku nerobí. A prečo vzniklo VPS Free.cz? Vzniklo to preto, lebo keď chcete Linuxový server a kúpiť si svoju mašinu, je proste drahé dať do datacentra a starať sa o to. To asi sa veľa ľuďom nechce. A takisto, keď si chcete prenajať niekde nejakú virtuálku komerčného poskytovateľa, tak keď tento projekt vznikal, takže ten DigitalOcean neexistoval, hej, čiže virtuálky na Amazone stali desiatky dolárov mesačne, alebo v strednej Európe niekde k 100 eurám. A druhá vec bola taká ešte, že za tú cenu, čo človek zaplatil, dostal proste len VPS-ko a nič viac, žiadnych kamarátov, žiadne nejaké túly navyše, nemohol získať, neviem, ďalšie adresy, alebo s tým bol nejaký problém. Čiže čo je teda VPS Free.cz, tak vzniklo to ako reakcia na nepružný komerčný segment. Aby som teda uvedel na pravú mieru, začali sme s tým projektom v roku 2008, čo už je viac ako 8 rokov dozadu. Je to formou neziskového združenia, bolo to občianske združenie, tak ako na Slovensku máme občianske združenia, tak vzniklo toto združenie v Čechách. Od začiatku tohto roka je to zapsaný spolek, čo prakticky len znamená, že namiesto OZ na konci je ZS, myslím. Hlavným takým cieľom je prevádzkovať virtuálne servery pre svojich členov na platforme OpenVZ, čiže sú to kontajnery, neplnohodnotné virtuály. Celý rozpočet je riešený z členských príspevkov, čiže keď sa niekto stane členom, zaplatí členský príspevok, stáva sa členom spolku a za to získava výhody a jednou teda z nich je, že má prístup k prostriedkom združenia. Čo je teda prvá veľká taká odlišnosť od komerčných poskytovateľov je možnosť zapojiť sa a ovplyvniť fungovanie toho združenia. Čiže keď sa vám niečo nepáči, tak môžete napísať na mailing list alebo na podporu, že čaute chalani, ja chcem sa pokúsiť vám pomôcť spravovať servere, alebo nepáči sa mi, aké technológie používate a viem to urobiť lepšie. A my sme, že super, tu je Git, urob pull request, pozrieme sa na to, ak to bude super, tak vymyslíme nejakú odmenu. Čiže ako vzniklo VPS Free.cz? Keď sme ho zakladali, tak ja som mal 17 rokov a Pavel napísal na abclinuxu.cz takýto nejaký krátky príspevok, že by chcel vymyslieť niečo ako je CZ Free, čo je občianske združenie na poskytovanie internetu v Čechách. Také nejaké obdobné združenie na poskytovanie virtuálnych serverov. A ja som sa nudil doma, lebo som robil portál Linux.sk a mal som navyše doma server, ktorý mal byť pre kamoša a on ho odmietol potom. Tak som napísal Pavlovi, že čau, ja mám server a dám ti ho. Uvidíme, čo z toho bude. Čiže toto bol server, ktorý som si doma poskladal, bol to proste obyčajný taver so 4 diskami s nejakou rámkou a som ho cez celé Česko vliekol vlakom človeku, ktorého som nikdy predtým nevidel. Tak som mu dal server na podpis, že mi podpísal papier, že prevzal som server a tak som myslel, že už ho nikdy neuvidím. Ale čo sa stalo, bolo, že my sme potom začali písať na fóra a na hlavne abclinuxu.cz také príspevky o tom, ako VPS Free rastie, lebo na začiatku bolo 5, potom 6, potom 30. On tých serverov začalo pribúdať. Sú to tie servery na tej hornej poličke, ktoré vyzerajú rovnako, plus ten jeden, kedy v Alze nemali rovnakú škatulku. No. Keď sme začínali, tak my sme nevedeli, že servery sú účka a že by mali mať nejaký špeciálny hardware, tak sme to proste skladali z toho, čo sa dalo kúpiť v Alze. Hej. A ono to fungovalo asi do 5-6 serverov, kedy sme teda pochopili, že není to ono. A že existuje niečo, čo sa volá Supermicro a že veľkí chlapci používajú diskové polia a blady a proste super technológie. Tak sme si kúpili za vtedy strašne veľké peniaze, asi 200 000 českých korún diskové pole a 3 twin servere, čiže 6 nodov, ktoré mali robiť vysokodostupný klaster. A 2 routere a prenajali sme si polku reku v datacentre, čo vtedy sme mali v združení možno 100 000 korun a minuli sme 200 000 a sme si na to požičali od kamarátov, rodiny, od členov a mysleli sme si, že toto bude proste super, všetci z toho budú šťastní. Nám sa ukázalo, že kontajnery nevedia fungovať na DNFS-kom. Zistili sme to, keď sme to dali do reku. Čas také vtipné príhody, kedy sme spali asi týždeň v zasedačke v dátovom centre a za to tým ľuďom veľmi ďakujem, že nám to umožnili. Hotfix bolo, že sme kúpili disky do tých samostatných serverov a spravili sme z toho veľkého pola backup. Tak sme prišli na to, že teda samostatné servery je tá správna cesta, čo už sa teda ukázalo nie iba o VPS Free. Začali sme kúpovať proste 2 očkové servery, ktoré majú 2 sokety a proste plnia to, čo od toho chceme. Tomu sa ešte teda ďalej dostaneme.
Tých serverov už máme viacej, to sú nejaké fotky z dátového centra, ako v Brutre sme si časom zvolili mikrotiky, lebo sú lacné a relatívne dobre fungujú na to, čo my potrebujeme. Čo teda sú tie ciele projektu VPS Free, tak prostredie pre prevádzku virtuálnych serverov, ale nie teda iba tých samotných VPS-iek, to je bola nuda, ale aj nás, čiže network a storičku, ktorá má každý prístup, znalosti, komunitu, máme mailing listy, kde je pár tisíc e-mailov už, ľudia si môžu medzi sebou písať, že ahoj, mám problém, neviem, čo mám robiť, je to také fórum. Momentálne mám pocit, že na poli česko-slovenských Linuxových portálov je naše fórum asi také najaktívnejšie, kde sú reálne ľudia napíšu a odpíšu si, hej, keď sú proste ťažké projekty typu robím si svoj TCP/IP kernel modul, neviem, čo mám robiť, tam mu proste odpíše niekto, hej, a relevantne mu odpíše, čo je teda skvelé. VPS Free poskytuje ľuďom teda priestor pre vzdelávanie a experimenty, okrem toho, že teda má človek VPS-ku, tak existuje tzv. Playground VPS-ka, čo je na samostatných serveroch, kde si môžete skúšať rôzne kraviny. A je možnosť si klonovať produkčné VPS-ko a zase si ho nejak upraviť a keď je to fajn, to ich napríklad vymeniť. Posledným takým cieľom toho projektu bola podpora slobodných technológií, kedy nielen my používame slobodné technológie, ale platíme, alebo teda sponzorujeme niektoré projekty, ktoré sa nám páčia, alebo ich využívame a chceme, aby sa tam niečo menilo. Príkladom sú tie kontejnery OpenVZ, kedy chalani písali z Ruska, že im dochádzajú peniaze a nemajú hardware a my proste na tom stojíme a padáme, tak sme si povedali, že ich podporíme. A členovia boli nadšení, hej, že niečo oni dali nám, my sme si to vybudovali pre nich nejakú protihodnotu, ale zároveň nám ostali financie tým, že sme neziskovka, aby sme podporili ešte ľudí vlastne, na ktorých my staviame. Ďalšou takou vecou je otvorenosť. Máme všetko otvorené a to znamená, že nie len Git, ale aj zmluvy, ktoré máme podpísané s datacentrom, takisto účet, celý účet je transparentný, transparentné financovanie, môžete si otvoriť FIO banku, dať si tam VPS Free.cz, otvorí vám účet s každým jedným príspevkom a výdajom, ktorý tam ide alebo odchádza. Čiže sa nestane, že by niekto proste došiel, povedal si, že chcem 500 000 a idem do Karibiku a čau, hej. Čiže chceme, aby každý mal prehľad o tom, čo robíme a na čo idú tie výdaje a prečo sa na niečo minuli peniaze, takisto o tom píšeme na mailing listy, že robíme takýto nákup hardveru. Pokiaľ na to nemáme peniaze, tak si požičiame od členov, napíšeme, že ideme kúpať teraz dva servere, jeden server stojí, neviem, 200 000 korún, za takýchto podmienok by sme si chceli požičať, lebo ako neziskovka nám banka nedá na to peniaze, plus banka sa s nami nechce baviť, keď chceme 200 000 a bolo by to nevýhodné. Čiže ľudia nám radi požičajú, zatiaľ máme rekord nejakých 900 000 českých korún za 40 minút. Čo, celko super, no a potom ďalší týždeň sme chodili po notároch. A peniaze sme už ináč všetky tie splatili, čiže teraz už to viac menej vykrývame z toho, čo príde na účet, hej, čiže nemusíme si nejak veľa požičiavať. A vôbec netajme výpadky, keď sa niečo stane, tak rovno to ide proste na mailing list, pošle sa to všetkým členom, ktorí sú tam subscribenutí, respektive automaticky je tam subscribenutý každý člen a keď sa mu to nepáči, že ho spamujeme, tak sa proste vyhodí. Čiže sa dá pozrieť história za, myslím, posledné 4 roky, je tam úplne všetko, čo sa dialo, prečo sa dialo, plus sú tam komenty a potom diskusie. Mávame pravidelné stretnutia členov pri pive zväčša, v nejakej hospúdke, buď v Prahe alebo v Brne, mali sme aj v Bratislave. A proste dojdú ľudia, poväčšine partia takých 20-30 skalných ľudí, ktorí kecajú o čomkoľvek. Zväčša je to Linux, open source, politika. Býva to také veselšie. Čo je taká posledná vec ešte v rámci tej otvorenosti, na čo sa viacero ľudí pýta, je, že kto má prístup k serverom, čo máme spísané presne 5 ľudí, ktorí majú root accessy od tých serverov. Tým, že sú to kontajnery, tak my vidíme, čo ľudia tam majú. Pri virtuálkach je to zložitejšie, ale tiež sa to dá. A pri tých kontajneroch je to otázka jedného príkazu, kedy ja viem vstúpiť niekomu do VPS-ka. Ľudia sa na to pýtali, že fajn, ale že kto má k tomu access, tak sú to ľudia, ktorí sú v rade združenia alebo v kontrolnej komisii. Tí sa aj starajú o tie servery. Samotné servery sú umiestnené v Českej republike už 3 roky, predtým sme mali ich aj v Bratislave, ale to sa nám nejak neosvedčilo, keďže ja som predtým tiež žil v Prahe a vlastne všetci sme boli v Čechách. Takže máme ich v Master Internet, Praha a Brno. Medzi tými dvomi dátovými centrami máme nemeraný trafik, čiže zálohy robíme teraz všetky do Prahy, ale chceme ich robiť do Kríža. Čiže keby neviem, na Prahu padla atomovka, alebo ak v Casablanke ich to vytopí, tak proste aby sme mali tie zálohy v inom datacentre. Čo teda člen dostane k dispozícii, tak za svoje členstvo dostane 8 jadier CPU, ktoré by síce nemal využívať stále, ale je to taká možnosť toho burst módu, hej, že teraz, neviem, dojdú mi ľudia na webku a mne dojdú CPUčka, alebo proste nejaký výpočetný výkon, tak to nechceme nejak limitovať, hej.
Ten limit je tam taký, že keď dlhodobo prekračuje nejaké 2-3 jadra, tak mu dojde e-mail, že čau, ale v rámci Fair User Policy by si to mohol nejak skrotiť alebo si to porozdeľovať na viac VPS-iek. Má k dispozícii 4 GB RAM, 120 GB disk spaceu, 250 GB NFS NASu, ktorý si môže pripojiť medzi viacero VPS-iek, IPv4 jednu adresu, IPv6 koľko chce adres, 300 megabitovú linku, je to shape per adresa a terabajtový trafik. A čo je také zaujímavé, je možnosť si tie resursy viacnásobným členstvom kvázi navýšiť a potom je možné tie resursy sekať podľa potrieb medzi virtuálky. S tým, že ale ostáva limit na jednu IPv4 adresu a môže si vyklikať nejakú virtuálnu sieť. To nezabezpečuje, jak Peťo spomínal, OpenStack, ale niečo, čo chalani u nás nakodili a volá sa to VPS admin, takže vyzerá to iné ako všetko iné, čo je vo svete. Ďalej, čo získava, je spomínané Playground VPS-ko, kde si môže vyskúšať člen, čo potrebuje, či už ho proste nejakým spôsobom rozbiť, vyupgradiť. Zvyčajne to napríklad ja používam, keď upgradujem Debian. Čiže si urobím klon, vyupgradujem ho, zistím, že všetko prešlo, tak si swapnem tie VPS-ka. Takisto je možné teda tie VPS-ka presúvať medzi nodmi. Dá sa na ne dostať nielen cez SSH-čko, keď si niekto odpílí IP tables populárne access, tak sa dá otvoriť terminál buď priamo cez web rozhranie, cez HTML5, alebo Jakub naprogramoval utilitku, ktorá sa vie pripojiť na TTI0 cez terminál, ale nie cez SSH-čko, ale cez hypervizor, čiže sa dá dostať do tie VPS-ky kvázi, ako keby ste sedeli za terminálom. Dá sa spravovať, aké datasety sú a kde sú a ako sú rozmiestnené. Používame teda ZFS a v rámci tých 120 GB si môžete naslajsovať ten disk space, ako potrebujete a nastaviť mu kompresie, nastaviť mu deduplikácie a tak ďalej. Všetko sa zálohuje o jednej ráno, s tým, že to ide na separátny veľký backup server. A tiež sa dá nastaviť ešte on-demand snapshot, hej. Že keď chcem robiť znova upgrade, ale nechcem sa hrať s tým Playground VPS, tak si urobím snapshot. Vyskúšam, zistím, že sa to rozbilo, urobím revert. Ten snapshot trvá v rádoch sekúnd, revert takisto. A poslednou takou technickou výhodou je, že máme vlastne mirror na veľkú časť open source projektov, ktorý je verejne dostupný. Je to napríklad jeden z hlavných mirrorov Arch Linuxu pre strednú Európu. A máme tam trafik okolo 200 megabit v priemere. Za sekundu teda, hej. Toto je naše web rozhranie, má strašne veľa funkcií a toto je len taká ukážka, že čo sa ten človek uvidí, keď sa prihlási. Môže si nastavať teda IP adresy, hostname, password, pridávať nejaké featurey, lebo natívne napríklad nemáme zapnutý IP tables, lebo nie všetci ho chcú a OpenVZ to má ako feature request, čiže si ho treba zakliknúť. Dajú sa tam teda slajsovať tie prostriedky, dá sa hrať s tými ZFS datasetmi. Z pohľadu admina ja tam vidím záťaž na celom tom prostredí, čiže ako sú vyťažené jednotlivé nody, koľko máme ešte voľných IPv4 adres. Čiže je taká dôležitá štatistika. A plus my tam máme ešte dorobené potom štatistické funkcie, to znamená, že vidíme, koľko členov pribudlo, koľko odbudlo, koľko peňazí nám príde tento mesiac, aby sme vedeli plánovať, čo s výdavkami. Na čom teda bežíme technicky? Používame MikroTik routere, ktoré boli vidieť na obrázku. Používame trošku staršie Cisco, respektive ešte v tej dobe Linksys switche SG300. Tie by sme teraz chceli v najbližších 6 mesiacoch upgradenúť na 10 gigabit, aby sme mali rýchlu sieť medzi nodmi, aby sa dalo robiť niečo ako RAID 1 po sieti. Uvidíme, ako to ešte pôjde. Skúšali sme to nad Fiber Channel kartami, myslím, a to nedopadlo úplne dobre. Používame takmer identické servere, ktoré sú založené na Supermicro platforme s procesormi 2630, čo sú 8-jadrové CPUčka. A každý nod má 256 GB RAM. 6 rotačných diskov a 2 SSDčka, s tým, že tie SSDčka slúžia na cache ZFS a používame Scientific Linux, čo je taký klon Red Hat Enterprise Linuxu, respektíve to je klon CentOSu, ktorý má zvlášť quality assurance. Je relatívne stabilný, nezvykne to padať, takže my sme si ho vybrali, predtým sme mali Debian a Debian padal jak na hruškách, lebo vývojári OpenVZ síce urobili vždycky ten patch, ale nejak to netestovali, takže to bolo pekličko. Štatistika predvčera, keď som pozeral, tak máme v tejto chvíli 964 členov z Čiech a Slovenska, fyzických aj právnických osôb. Tí si navytvárali 1304 VPS-iek produkčných, tam sa neráta Playground, ak si dobre pamätám. Z toho 2/3 členov máme z Českej republiky a 1/3 zo Slovenska, čiže ten pomer sedí asi aj na počet obyvateľov. A máme dokopy 2256 IPv4 adries, z toho nejakých 1200 ešte k dispozícii.
Ten počet členov v čase nám rastie relatívne pekne lineárne. Bol tam taký bod, kedy sme sa VPS Free až tak nevenovali a je to vidieť aj na tom grafe. Ale keď sme zase začali sa venovať troška propagácii a tomu, že aké funkcie by tam mali pribudnúť, čo ľudia chcú, a najali sme si aj full-time vývojára, ktorý nám predtým pomáhal vo svojom voľnom čase a teraz to má ako proste job, tak to je vidieť a odráža sa to aj na tom, koľko ľudí používa VPS Free. Čím vlastne máme viacej členov, tým viac si môžeme dovoliť muziky za tie peniaze, čo ľudia dostanú, hej, že tým, že my negenerujeme zisk a nerobíme to preto, aby sme si kupovali, ja neviem, auta, alebo tak proste, tak všetko ide naspäť do hardveru, hej, ide, alebo do vývoja. V tejto chvíli viac peňazí ide do tých ľudských zdrojov, aby sme mali proste podporu pre členov, aby keď napíšu, tak napríklad im vždycky niekto odpovedal, hej, alebo keď sa nastane nejaký problém, aby vždycky bol na telefóne admin, ktorý to vyrieši. Že aby to nebolo už také, že nám častokrát vyčítali, no vy ste takí chlapci, tu na niečo robíte, ale keď sa to pokazí, tak čo? Hej, no, tak odpovede, že teraz už máme 3,5 človeka, čo sa o to stará ako job. Hej, čiže už to není také, že dvaja chlapci si niečo urobili, alebo traja, ale už to je proste seriózna vec. Používa to napríklad česká Kofola. Hej, keď si dáte kofola.cz, tak to beží na našich serveroch. Hej, webová stránka. Neviem, či ešte teraz, ale keď bola tá reklama s tými prasiatkami, tak viem, že sme sa na tom celku zabávali, že wow, že takéto veci proste u nás bežia. A používajú to normálne, ľudia nám napíšu, že sorry, stratili sme poštu, potrebujeme nejak obnoviť a my, že aha, že vy ste firma o 400 zamestnancoch, no náš admin to dal k vám a my, že aha, tak super, no. A také štatistiky, že väčšina ľudí používa jedno VPS-ko, to sa už začína meniť postupne, že si rozdeľujú tie prostriedky na viacero menších VPS-iek, ale stále je to dominantné, že veľmi veľa ľudí má len jedno VPS-ko. Myslím, že maximum, kto má VPS je 9 z aktívnych členov. Po tom, čo máme natestované, tak máme 30, hej, ale to nerátam. Počet IPv4 adres na člena je to tak, že síce je jedna IPv4 adresa, ale keď niekto napíše a má pádny dôvod, ktorým nie je, že chce HTTPS, tak môže získať ďalšiu IPv4 adresu, ale zaplatí si za ňu, myslím, 100 korún. Ide len o to, aby sa tie adresy proste nezneužívali, lebo je ich konečný počet. My ich ďalšie asi nejak legálne nevyzerá, že by sme vedeli získať, alebo teda tým, že jedine niekoho kúpime, alebo ich proste od niekoho kúpime. Takže si ich treba proste zaplatiť. Máme experta, ktorý ich má 7, lebo na to mal nejaký pádny dôvod a nevadilo mu za to platiť. Hej, zase pre nás to je fajn. Tá pamäť. Keď som pozeral diskusie, tak aktívne čítam hlavne na ABC Linuxu, tak nám ľudia vyčítajú, že jak môžete dávať 4 GB RAM, ale na 256 GB server, čo keď na počet VPS je úplne nesedí a je tam nejaká agregácia. A ono je to dané tým, že OpenVZ kontajnery, keď si alokujú pamäť, tak si alokujú priamo z kernelu, ktorý je zdieľaný medzi všetky tie kontajnery. Čiže ten systém vie, ktorý kontajner má koľko pamäť a ako ju využíva. Čiže my môžeme tú pamäť kvázi predať viackrát. A v priemere sa, myslím, že viac ako nejaké 2/3 VPS-iek zmestí do 700-800 MB RAM reálne v zabratej a využitej, čiže tie 4 GB RAM sa potom používajú na cache alebo proste ich môže použiť niekto ďalší. Je veľmi, veľmi málo ľudí, ktorí reálne používajú 3 alebo 2,5 a viac GB RAM. Hej, to sú zvyčajne nejaké javovské apky a ešte k tomu sú aj nejak zle napísané, hej, že to je proste nejaká random vec. Čiže keď si niekto využíva 4 GB RAM, nech si ju využíva, je to v pohode, môže si ju využiť, nikto mu ju nezoberie, ale väčšina ľudí ju proste nepotrebuje a tým pádom môžeme dať dispozícii. Takisto je to aj s CPU výkonom, väčšina ľudí tam má nejakú svoju webku alebo proste nejakú stránku, ktorá zrovna nepotrebuje ten CPU výkon alebo ho potrebuje veľmi málo kedy. Takže môžeme mať 16 fyzických jadier, 32 logických, ale 90 VPS-iek na serveri. Hej. Čiže ako to funguje, ako som už spomínal, priemerne na VPS-ko to vychádza, že cca 1 GB RAM je použitých, medián je okolo 700 MB, štandardne sú tie 4 GB RAM, ktoré môžete mať na dispozícii, ale maximum 1 VPS-ko môže mať 16 GB RAM, to je hlavne dané kvôli tomu, aby keď potrebujeme evakuovať nejaký stroj, tak tí ľudia sa tam proste nevošli, kebyže majú 32 GB VPS-ka. Vôbec 9 VPS-ok má viac ako 4 GB RAM, čiže tie 4 giga podľa mňa stačia každému. Dúfam, že to nikto nebude používať, ak Billa Gatesa potom používajú ľudia. Každý nód má teda v tejto chvíli už 256 giga RAM, z toho viac jak polovička je alokovaná na ZFS ARC cache, ktorá má 98,5% hit rate. To znamená, že keď chcete niečo z disku, tak je veľmi veľká šanca, že on to má v pamäti. Čiže nestáva sa, že by ste teraz čakali 3 minúty, aby ste si otvorili nejaký súbor vo VIčku alebo MySQL, proste mal nejaké problémy niečo naťahať. Hej. Čiže pokiaľ tam nemáte kvantum dát a
tie dáta sú veľmi málo kedy accessované, tak je veľmi veľká šanca, že ich máte v pamäti a keď si niekto robí nejaké testy cez Boony a zrovna sa mu to dá aj do pamäte, tak potom sa diví, prečo mu to ukazuje 100 000 IOPSov, hej. Čiže nie preto, že by tie disky boli také rýchle, ale preto, lebo to ZFS proste si to nakešuje. Ak by tá pamäť nestačila, tak sú tam dve SSDčka, tie si kešujú synchronné zápisy, alebo to, čo sa nezmestilo do pamäte, tak ide na SSDčka. Že nestáva sa, že by niekto chodil na rotačné disky. A tieto SSDčka zvyknú veľmi často zachrániť, keď ide nejaký DDoS, alebo zrovna niekomu sa zašťastí a jeho stránke napríklad na Nova.cz, hej, to sa nám stalo. Kedy ten server bol veľmi šťastný z toho, že má SSDčka, ináč by asi umrel. Čiže veľmi sádzame na to, že čo ide kešovať, kešujeme. Ten disk space, keď som spomínal, že ľudia, či len teda má k dispozícii 120 gigový disk space, tak väčšina využíva len 19 giga z neho, hej. Čo je fajn, keby niekto chcel, tak ho proste môže využiť. V tejto štatistike je to do 60, lebo my sme tých 120 giga zväčšili nedávno. Čiže ešte toto je trochu staršia štatistika, ale pravdepodobne by to bol len taký long tail, že veľa ľudí ho proste nepoužíva, to i boli jednotky členov. Čo je zase super, že ďaká tomu ZFS, tak jak to je s OpenVZ s pamäťou, tak pri ZFS my vieme, kto má koľko zabratého miesta a ten systém si je toho vedomý, čiže znova sa dá proste ten disk space kvázi prepredať. Máme NAS, čo je ten serverik, čo som ukazoval na začiatku, keď sme chceli sa hrať s NFS-kom a tam mať uložené kontejnery, tak postupne sme si povedali, že škoda ho je na backupy, lebo tam bolo málo kapacity, ale zase čo s ním, tak urobme NAS a dajme každú možnosť si urobiť medzi virtuálkami, proste pripojiť si NFS-kom nejaký storage, hej. Ten storage v tejto chvíli nie je zálohovaný, ale ľudia ho používajú na také, nechcem povedať, že hlúpe, ale odkladisko dát, hej, že keď si chcem niečo znova zazálohovať, alebo proste mám tam nepotrebné súbory a niekde ich chcem len skladovať. Nevadí mi, že to nemá viacnásobne veľa kópií a že sa robia len lokálne snapshoty, tak si to môže na to NFS-ko pripojiť. Alebo keď mám dve VPS-ka a chcem medzi nimi balancovať nejakú stránku alebo nejak proste mať to na jednom centrálnom ložisku, tak môžem použiť NAS. Ten NAS má 40,6 terabajtov kapacity po započítaní všetkých RAID Z penalizácií RAIDov a to, že ZFS by malo mať obsadené do nejakých 80%, tak toto je jeho použiteľná kapacita. V tejto chvíli je obsadený na 64%, rozmýšľame, že ho asi rozšírime ďalej, keďže ľudia ho radi používajú. A je tam celku dobrý podľa mňa kompresný pomer, čo je zaujímavé, 15% sa tam šetrí. Také štatistiky, keď my už máme prístup do tých kontajnerov, tak občas sa pozrieme, čo tam ľuďom beží, aby sme vedeli. Skoro každý jeden člen tam má web server. A väčšina je Apache, čo bolo pre mňa prekvapivé. Tak 67% ľudí používa Apache web server, 27% ľudí používa Nginx, je tam pár ľudí, čo má Lite, HTTPD a potom ostatné. Čiže počúvali na port 80, ale keď sa pustil len grep, že čo tam beží, tak to nebolo vidieť. Mail servery, Postfix je dominantný, Exim za ním, predpokladám, že to bude tým, že je tam Debian, veľa ľudí používa Debian, Sendmail je tiež populárny. Teda nie, že by sme sa týmito štatistikami hrabali ľuďom v kontajneroch, ale my to vidíme aj na hostoch ako procesy, hej, čiže... Zaujímavé je možno, že odkiaľ sme. Tak použili sme OpenStreetMapu a s tým, že vieme adresy ľudí, odkiaľ sú, nakoľko to potrebujeme k členstvu, tak sme sa pozreli, že keď to dáme na mapu a skúsime to nejak vizualizovať, že ako to dopadne, tak vyšlo nám, že sme odšadiaľ. Na Slovensku, hlavne z Bratislavy a myslím, že z Malaciek, alebo odniekiaľ to tam vyšlo tak zaujímavé, že tam je veľa členov a potom z celého Slovenska. Obdobne to vychádza aj v Českej republike. Tým, že sme rozdelení 2:1, tak jak je počet obyvateľov, tak sme od Aše až po Vyšné Nemecké, proste všade. Máme aj pár členov zo zahraničia, či už z Nemecka alebo z Rakúska. Je to vlastne jedené tej bodke vľavo dole, tam máme jedného člena v Nemecku a potom máme zo pár členov z Montenegro, Srbska a tak podobne. Hlavne sa dozvedeli tak, že od nejakých kamošov, čo tam išli a povedali im, že existuje VPS free, tak skús. Dobre, sme aktívni v celku na internete. Petr Krčmárš, ktorý vlastne sa stará o RUCZ, píše takisto blogy, tak nám pomáha s propagáciou na internet. Vytvoril nám blog, na ktorý pravidelne píše o tom, čo sa deje, o tom, že napríklad rozširujeme servery alebo nejaké takéto zaujímavé štatistiky vyťahuje z toho, kde čo máme. Robievame také, nie že fotoakcie, ale keď niečo už robíme v datacentre, tak vždycky zo sebou bereme zrkadlovku a pofotíme, čo sa dá.
aby členovia vedeli, že naozaj sa snažíme teda upgradovať ten hardware a starať sa o ňo. A je to občas aj zaujímavé sa spätne potom pozrieť, že wow, že pred 5 rokmi sme toto používali, alebo pred 5 rokmi sme takúto vec robili. Čiže na PhotoVPS FreeCZ sa dá nájsť taká pekná galerka, je tam už pár stovák fotiek, či už z akcií, ako je napríklad táto dnes, alebo aj z toho, že sme ešte do datacentra, alebo sme boli pri pive. Takže. A všetko, čo robíme a dá sa zverejniť, tak je zverejnené na GitHube, github.com/vpsfreecz. Je tam asi úplne všetko, ja to používam aj ako odkladisko dokumentov, lebo proste tie sú verejné. Hej. Čiže dajú sa nájsť na GitHube a proste keď si niekto chce niečo pozrieť alebo okomentovať, dá sa priamo tam alebo napísať na mailing listy. Poslednou takou možnosťou, kde sa dá získať veľmi veľa informácie, knowledge base, kde sú návody, či už také užívateľské, že ako si nainštaluje mail server alebo ako rozbehám ESP config, až po návody, ktoré píšem mi priamo. A to je zdokumentovanie všetkých tých funkcií, ktoré má VPS admin. Nechcem s tým tu teraz zaťažovať, ale keby to niekoho zaujímalo, dá sa tam pozrieť a pozrieť si, ako sa robia tie zálohy, ako sa dajú swapovať VPS, ako sa dajú deliť a tak ďalej. Takže to je z mojej strany všetko ohľadne VPS FreeCZ a nášho takého netradičného možno projektu, ktorý sa snaží otvorene robiť virtuálne servery v Čechách a na Slovensku. Tak ak by ste mali otázky, tak ich rád zodpoviem. Robia sa tak asi, keď je čas. Máme teraz dvoch ľudí, čo sa už vlastne full-time tomu venujú. Chalani, viem, že sa hrajú s tým, ako spraviť vysokodostupné úložisko dát, ale takým spôsobom, že by cez RAID 1 mirror v ZFS boli nejak medzi rôznymi serverami mirrorované tie dáta. Hej. Čiže keby umrel jeden server, aby sa to dalo nejak rýchlo spustiť. A zatiaľ sa našlo veľa ciest, ako to nejde. Takže ešte je tam veľa asi trnistej cesty pred nami. A teraz sa dokončujeval, robievajú sa releasy toho softveru, čo je taká asi hlavná vec, vo VPS admine pribúdajú funkcie. Okolo Vianoc, respektíve po novom roku, bolo umožnené sekať si tie prostriedky na viacero virtuáliek, vlastne to, čo je, nejak to nazvať, kvázi nejaký private tenant, alebo ako to nazvať, z toho cloud pohľadu. Teraz neviem, že by sme mali nejakú takú veľkú funkciu pred sebou. Chceme tu 10 gigabitovú sieť spraviť aj kvôli tomu, že tá stará sieť nám už úplne nestačí a cieľom by malo byť umožniť teda nejakým spôsobom vysokú dostupnosť tých virtuáliek. Teraz, keď nám umre server, tak ak v ňom zhoria disky, tak musíme obnovovať z backup servera, hej, čo nie je úplne ideálne. Čo nie je tam nejaká roadmapa, že by sme teraz mali na pol roka dané, že toto presne chceme robiť, ale skôr keď niekoho napadne, že to je super nápad, to by sme mohli spraviť. On sa pozrie na to, čo to stojí a či na to máme peniaze a či to vlastne ľudia budú chcieť a či ich to zaujíma. Čiže zbierame tak na pive, že ideme do krčmy alebo do hospody a pobavíme sa, že kto by čo chcel. Ešte taká vec mi napadá, že minulý rok na jeseň sme spustili, že v rámci kontajneru je možné si pustiť KVM proces cez taký super príkaz, aký si mal v prezentácii. A cez Virt Manager sa dá proste pustiť Windows v tom kontajneri. A on je vlastne tým kontajnerom ohraničený, čo sa týka limitov. Čiže keď niekto chce FreeBSD, tak si môže pustiť len hlavu virtuálka a musí si nejakým na tom spraviť tú sieť. Hej. Ja mám tak pustené Exchange, takže funguje to. Len tak, lebo som chcel a chcel som vedieť, že to pôjde. A čo sa týka toho, není tam nejaká teraz roadmapa, že toto by sme chceli. Áno? Sme v dvoch lokalitách v Prahe a v Brne, sú servery umiestnené, ale sú od toho istého poskytovateľa datacenter Master Internet. Ale s tým, že väčšina toho je v Prahe, tam je aj ten spomínaný NAS, aj backuper servery sú v Prahe a v Brne sú len 3, 2 účka a 2 routere. Tam by sme sa chceli dostať do stavu, aby sme mali aspoň pol reku toho hardwareu, lebo teraz to máme v tom datacentre tu a tam v rekoch rozhodené. Oni sú pripojené normálne do internetu s tým, že máme nemeraný český trafik, čiže tamto ide gigabitovou linkou medzi nimi. Ale nevyužíva sa to nejak aktívne, len kvôli zálohám. V zásade to je hlavný dôvod, aby tá linka bola dobrá. Dobre. Tak nemáte nikto ďalšie otázky, tak vám ďakujem za pozornosť.